Nepoškvrnená Panna Mária, Matka Božia a Matka naša, dôverujeme v Tvoje mocné orodovanie, ako aj v Tvoju pomoc, ktorú si toľkokrát preukázala prostredníctvom svojej medaily. Pokorne ťa prosíme, oroduj za nás u svojho Syna, aby nám udelil milosť, o ktorú touto novenou prosíme. Panna Mária, zázračnej medaily, Ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do Tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť Tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá Matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho vôli a slúži nám na posvetenie, vyproznám ju. Pozdvihni teda, mocná Panna, svoje prosiace ruky najprv k Pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za Tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Deň prvý, cena medaily. Pochádza z neba. Nie je iba dielom zručného majstra. Nevytvorila ju ani nábožná osoba, preniknutá úctou k Božej Matke. Symboly, ktoré vidíme na medaile, vybrala sama Panna Mária. Medaila, ktorú nosíme, je znakom toho, že patrím Pane Márii. Ona je pre mňa vzorom, ktorý mám nasledovať. Pohľad na medailu mi ju za každým pripomenie. Chápem, akú cenu má táto medaila. Mám ju stále pri sebe a dôverujem v ochranu Panny Márie. Panna Mária zázračnej medaily, Ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do Tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť Tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá Matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyproznám ju. Pozdvihni teda, mocná Panna, svoje prosiace ruky najprv k Pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za Tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Deň druhý. Dôvernička Panny Márie. Na uskutočnenie svojich úmyslov Pán Boh rád používa to, čo svet považuje za slabé a čím pohrdá, aby tak bolo zjavnejšie, že ide o jeho dielo a aby sa aj v ľudskej krehkosti prejavovala jeho moc a múdrosť. Keď svätá Panna chcela dať svetu medailu, vyvolila si nevzdelanú jednoduchú novicku, pochádzajúcu z dediny. Sama sestra Katarína jedného dňa povedala, svätá Panna si ma vyvolila len preto, aby ľudia nemohli pochybovať. Bola naozaj pokorná. O mimoriadnych milostiach dokázala mlčať po celý život. Aj svätý otec Pius XI vo svojom príhovore počas blahorečenia vyzdvihol jej mlčanie, keď povedal, zachovala tajomstvo svojej kráľovnej. Vidí aj na mne Panna Mária tie čnosti, ktoré sa jej páčili na sestre Kataríne. Panna Mária zázračnej medaily, Ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do Tvojich materinských rúk
vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť Tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá Matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyproznám ju. Pozdvihni teda, mocná Panna, svoje prosiace ruky najprv k Pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za Tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Deň tretí. Panna s lúčmi. Dogma o nepoškvrnenom počatí, ako ju pripomína medaila, je v súlade so všetkými pravdami našej viery. Pri zjavení z rúk svätej Panny vychádzali lúče. Podľa jej vysvetlenia lúče predstavujú milosti, ktoré rozdáva všetkým, ktorí o ne prosia. Keď sa sestra Katarína divila, prečo z niektorých drahokamov na prstok Panny Márie lúče nevychádzajú, počula vnútorný hlas. Drahokamy, ktoré nežiaria, predstavujú milosti, o ktoré ľudia neprosia. Uvedomujem si, že každú milosť dostávam prostredníctvom Panny Márie. Prosím o milosti pre seba, pre blížnych i pre tých, ktorí o nej neprosia. Panna Mária zázračnej medaily, Ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do Tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť Tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá Matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyproznám ju. Pozdvihni teda, mocná Panna, svoje prosiace ruky najprv k Pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za Tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Deň štvrtý. Povzdych na medaile. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Naučila ma ho Panna Mária. Preložený je už skoro do všetkých jazykov a zaznieva po celom svete. Pomohol ľuďom otvoriť mysle i srdcia a uveriť v nepoškvrnené počatie Panny Márie. Často opakujme tento povzdych. Naučme ho ľudí okolo nás, najmä detí chorých, trpiacich. Modlíme sa ho vo všetkých životných potrebách. Prichádza mi tento povzdych, ktorý ma naučila Panna Mária celkom mimovoľne na pery. Vyslovujem ho s vierou a dôverou. Panna Mária zázračnej medaily, Ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do Tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť Tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá Matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyproznám ju. Pozdvihni teda, mocná Panna, svoje prosiace ruky najprv k Pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila,
aby neliplá na pozemských veciach a kráčala za tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Deň 5. Panna Mária šliape na hlavu hada. V knihe Genesis čítame: Nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom, ono ti rozšliape hlavu a ty mu zraníš petu. Touto spomínanou ženou je Panna Mária. Preto chcela, aby ju takto predstavovala aj medaila. Dobre poznáme lstivého hada, je ním pokušiteľ, diabol. Priplazí sa, vyčkáva v zákuti, zasypí, oslepí, pokusí sa pannu uštipnúť. No márne. Je silnejšia než on, je nepoškvrnená. Aj my sme často vystavení pokušeniam zlého. Nezabúdajme, že zvíťaziť nad nimi nám pomôže Božia milosť a príhovor Panny Márie. Prosím o pomoc Nebeskú Matku, keď na mňa dolieha pokušenie. Dôverujem v jej orodujúcu všemohúcnosť. Panna Mária zázračnej medaily, ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyproznám ju. Pozdvihni teda, mocná panna, svoje prosiace ruky najprv k pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Deň 6. M na medaile. Na druhej strane medaily je niekoľko symbolov. V strede sa vníma písmeno M, monogram mena Panny Márie, ktorý tvorí akoby podstavec pre Ježišov kríž. Panu Máriu nemožno oddeliť od jej syna a ja by som mal byť s ňou úzko spojený po celý svoj život. Pomáhala by mi ľahšie znášať ťažkosti. Jej meno nech je vždy v mojom srdci, mojich myšlienkach i na perách. Často si chcem pripomínať slova svätého Bernarda. V pokušení, v pochybnosti, v trápení pozri na hviezdu, vzývaj Máriu. Aké miesto má Panna Mária v mojom osobnom i duchovnom živote? Je pre mňa živou bytosťou, ktorá ma vždy ochotne príjme, vypočuje a odpovie mi. Panna Mária zázračnej medaily, ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyproznám ju. Pozdvihni teda, mocná panna, svoje prosiace ruky najprv k pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária,
oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Deň 7. Kríž na medaile. Kríž nad monogramom mena Panny Márie je symbolom kresťanstva, znakom vykúpenia a súhrnom kresťanského života. Mária trpela spolu s Ježišom. Stála pod krížom. Pripomína nám to aj na medaile a uisťuje nás, že bude stáť i pri našom kríži a pomôže nám ho niesť. Cesta kríža je kráľovskou cestou do neba. Panna Mária nám pomáha tomu porozumieť. Panna Mária zázračnej medaily, ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyprosť nám ju. Pozdvihni teda, mocná panna, svoje prosiace ruky najprv k pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa aj v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Prosím Pannu Máriu o pomoc v čase skúšok. Som presvedčený, že trpí so mnou a chce mi pomôcť. Panna Mária zázračnej medaily, ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyprosť nám ju. Pozdvihni teda, mocná panna, svoje prosiace ruky najprv k pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa aj v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utekame. Amen. Deň 8. Dve srdcia na medaile. Srdce Pána Ježiša ovinuté trním je hneď vedľa srdca Panny Márie prebodnutého mečom. Tieto dve srdcia sú stále spojené, tak v láske ako aj v utrpení. Ježišovo srdce je vzorom svetosti, prameňom všetkých milostí. Máriino srdce je verným obrazom Božej dokonalosti, prieplavom, cez ktorý prichádza na svet mnoho milostí. Matku nikdy nesmieme oddeliť od jej syna. Narušili by sme tak Bohom stanovený poriadok. Prichádzajme preto k Ježišovi vždy, cez Máriu, a vo svojej láske a úcte ich od seba nikdy neoddeľujme. Uctievam si božské srdce Ježišovo každý prvý piatok v mesiaci a nepoškvrnené srdce Panny Márie každú prvú sobotu. Panna Mária zázračnej medaily, ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy.
Osmeľujeme sa zveriť Tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá Matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyprosť nám ju. Pozdvihni teda, mocná Panna, svoje prosiace ruky najprv k Pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za Tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Deň 9. Hviezdy na medaile. Aj hviezdy na medaile majú svoju symboliku. Predstavujú 12 apoštolov, ale aj ostatných svätých, ktorí podľa ich príkladu nasledovali Ježiša a s pomocou Panny Márie dosiahli korunu slávy. Hviezdy na medaile nám tiež pripomínajú, že aj my máme byť apoštolmi a vyhľadávať vo svojom okolí ľahostajných a neveriacich ľudí, aby sme ich cez Máriu priviedli k Ježišovi. Je ich v dnešnej dobe tak veľa. Snažím sa byť apoštolom. Pochopil som, že aj ja som do istej miery zodpovedný za duše vo svojom okolí, najmä za duše svojich najbližších. Panna Mária zázračnej medaily, ty si sa zjavila svätej Kataríne Laboré ako sprostredkovateľka milostí. Vypočuj teda našu naliehavú prosbu. Do tvojich materinských rúk vkladáme všetky svoje úmysly, duchovné a hmotné záujmy. Osmeľujeme sa zveriť tvojej materinskej dobrote aj túto osobitnú žiadosť. Prednesieme prosbu. Dobrá Matka, pokorne ťa prosíme, prednes ju svojmu božskému synovi. Ak sa neprotiví jeho voli a slúži nám na posvetenie, vyprosť nám ju. Pozdvihni teda, mocná Panna, svoje prosiace ruky najprv k Pánovi, potom ich vystri k nám a zošli na nás lúče svojich milostí, aby sa v ich svetle a teple naša duša očistila, aby nelipla na pozemských veciach a kráčala za Tebou až do dňa, keď sa stretneme v nebeskej sláve. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen. Ak si cením zázračnú medailu, pousilujem sa často ďakovať Panne Márii za to, že nám ju dala, nosiť ju s dôverou, ako to žiadala Panna Mária, rozdávať ju iným, vážiť si ju ako vzácny dar Panny Márie, ktorý nám pripomína jej stálu prítomnosť, často opakovať povzdych. Bez riechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utekame. Amen.